Lulu. Luni. Lunka. Nechráp. Lulu. Nič. Luni. Nechráp. Bublina. Jo. Zobudila som ťa. Zobudila som ťa. Luni. Čo? Čo to je za pohľad? Je dobrý. Justin aj ostatní chlapci s ním vychádzajú celkom dobre, takže myslím, že zapadne. Alebo vyškaj. No? Neuveriteľné, čo všetko dokáže teplo. Čo to má? Na mieste ťažby zatiaľ ide všetko až prekvapujúco dobre. A keďže je teraz možné napívy dovážať bez obmedzenia, drevorúbači dúfajú, že sa im podarí získať malú prémiu, ktorú Bobby dáva svojim drevorúbačom. Lušivka, no. Kde je maminka? Hotovo. Super. Betty. Všetko šlo hladko. Určite prekročíme hranicu 75, takže každý získa prémiu. Napriek všetkému prvý deň na obávanom úseku dopadol úspešne. Ak sa im tento týždeň podarí prekonať hranicu 75 kúr, získajú prémiu minimálne $75. Príjem navyše už nevideli celé týždne. Človeka peniaze navyše vždy potešia. Môže si niečo ušporiť, zájsť niekam na večeru alebo čokoľvek len chce. Ahoj. Tak ako? O čo ide, Dave? Nič vážne, na dnes skončíme. Ako vám to šlo? Odviezli sme 21. Nikto neuviazol? Všetko v poriadku? Musím zaklopať, zatiaľ sme všetci na... Dago. Myslel som si, že zvládneme tak okolo